Už si tam. Už tam lezem. No čo je? Ale čo je? To nic nevidím. Dobre, už sa len otočiť, čo? A kam sa chceš otočiť? Neviem. Ja to vytáš mu dobre. Nám pozri. Ale tej vody v tých pumách. Kvalitná obuv. Tornádo horí. Úsmev. Americké auto je z blata vonku, tak je úsmev. Kamera je od vody, nevadí. Oha, tak to tam nie. Trošku. To musí mať toto. Aha.